keď bráme študentov, tak pre nás to dve veci. Jednak, aby ten človek mal talent, to znamená, že cítime z neho vnútornú motiváciu sa niekam dostať. Vieme, že vie počúvať, chce naozaj sa učiť, to je stále, že chce sa učiť. To, že vie, nás asi tak netrápi. A potom je asi druhá vec, že ten človek presne vie, akým smerom chce ísť. Že to nie je človek, ktorý chce iba vyskúšať niečo, ale má nejakú jasnú víziu, kde by chcel ísť. A to je ideálne, pretože my ľuďom veľa dávame, veľa od nich očakávame. A pokiaľ ten človek vie, kam chce ísť, tak je to super, lebo tá dohoda je relatívne ľahká. A obidva vieme presne, že ideme tým smerom. Ten kulturálny fit určite, hej, že to je jedno, aký je chytrý človek, keď je, neviem, arogantný alebo nejakým spôsobom nevyhovujúci našej kultúre, no tak proste asi to nepôjde. U mňa akože veľkú rolu hrá naozaj, že proste inteligencia, drive, hej. Proste to, že chcem všetko vedieť, chcem všetko vyriešiť, hej, že ja, keď sa ma ľudia pýtajú, ako definujem našu kultúru, tak občas to hovorím, že my sme proste problem solvers, hej, že dajte mi problém, ja ho vyriešim, hej. A akože ešte to, že nebáť sa toho, že chcete ísť na mesiac? Poďme na mesiac. OK, to dáme, hej, nejako to vymyslíme, hej, že nevidieť tie limity a byť akože odvážny v tom, čo sa dá a samozrejme aj deliverovať, hej. Na oddelenie bezpečnosti a kybernetickej bezpečnosti juniorov berieme len v tom prípade, ak je bezpečnosť ich koníčkom zároveň. Musia byť skvelí programátori, musia ovládať najnovšie systémy, ktoré bezpečnostné alebo bezpečnostné systémy, ktoré sú na trhu dostupné, a musia mať hlavne chuť veľmi veľa sa učiť. Lebo oblasť cloudov, oblasť elektronických distribučných kanálov alebo oblasť práve umelej inteligencie a bezpečnosti v týchto témach je mimoriadne dôležitá, a toto sa junior, ktorého to nezaujíma, nemá šancu naučiť. Vtedy, keď vidíme a vidíme, že on je presvedčený, čo chce robiť a že chce pracovať pre nás, tak to je taký akože prvý základ. Nie tie hard skilly a to, čo práve vie a aký programovací jazyk vie, ale to, že vie, čo by chcel ísť robiť, vidíme, že má nasadenie, chcenie pracovať a že bude tvárny, čiže bude ochotný vyhrnúť rukávy a pustiť sa do takej práce, aká je pre neho pripravená, a bude veriť tomu, že sa niekam posunie. My už sme relatívne veľká firma, my už máme viac ako 200 ľudí a tým pádom sme už v mnohých ohľadoch veľmi špecializovaní a vždy hľadáme niečo špecifické, čiže hľadáme ako keby tú tvrdú zručnosť, ktorú chceme aspoň trošičku vidieť, nejakú skúsenosť. Rozumiem tomu, že na Slovensku skúsenosť sa hľadá relatívne náročne, ale ten priestor tu je a zároveň teda my si kontrolujeme tú tvrdú zručnosť. A veľmi dôležité je pre nás, že ten človek aj ako keby kultúrne zapadne, že mnohokrát je pre nás zaujímavejší angažovaný mladý človek, ktorý má chuť, ako expert, ktorý možno, že môže byť úžasne zručný, ale ako keby tým sociálnym správaním nezapadne do kontextu tej firmy. Aby ten človek mal nadšenie pre problém, ktorý robí, aby mu rozumel, aby mal tímového ducha a musí mať obrovskú schopnosť rozmýšľať a inovovať a ponúkať sám nové riešenia. Hľadáme naozaj odborníkov, ktorí rozumejú čipom a programovanie na úrovni čipov, čo je veľmi náročné, veľmi ťažké. Postupne ten tím sa rozrastie od ďalších špecialistov v oblasti AI, ľudí, ktorí dokážu vlastne spraviť to, aby aplikácie a operačné systémy, ktoré dnes fungujú na čipoch od Intelu alebo od NVIDIA, fungovali na našom novom čipe. A postupne vlastne ten tím budeme rozrastať aj o ľudí, ktorí nie sú úplne programátori, pretože tu na Slovensku, v momente, keď začneme vyrábať a predávať ten náš čip, budeme pokrývať región Európy, Stredného východu, Afriky, Južnú Ameriku a Čínu, a budeme hľadať ľudí, ktorí budú robiť business development a podporu pre týchto zákazníkov.